Dobré ráno prajeme všetkým pri sledovaní televízie Bajoncvár. Pripravili sme si pre vás reportáž s našimi účinkujúcimi. Ako sa cítia ráno? Ja som v telke, ale ja som naličený. Mami! Ahoj! Ahoj! Prízrak číslo 1. Prajme krásne dobré ráno. Čau, Haloš. Slečna, ako sa cítite takto ráno po príchode? Neviem. Nie po prechode. Nevyspatá som. Tá zopa. To spolo. Vítame vás u nás na lektorni, ktorú používame ako miestnosť na líčenie a prípravu našich hercov. Takže pustíme sa do toho a opýtame sa ostatných účinkujúcich, ako sa cítia. Tak môžeme. Dnes sa cítim prebudený. Slečny, ako vám chutí tá krv? Nie je moc príjemné. Kremešové. Vystižné, vystižné. Vážení televízni diváci Bajmocvára, televízie Bajmocvára, môj kolega je indisponovaný, tak som sa rozhodol, že teraz preberiem taktovku ja. Takže, milí priatelia, nachádzame sa na zámku v Bojniciach, už o chvíľočku sa spúšťa strašidelná prehliadka. Všetko si chceme zažiť na vlastnej koži, práve teraz si nechávam vytrhávať vlasy, vidíte to? Áno. Náš šikovný kaderník až z Banskej Bystrice veľmi krásne vie odpáliť vlasy až od korienkov, takže keby si to chcel niekto vyskúšať, má tu možnosť. Dámy a páni, vyskúšal som si na vlastnej koži, aký je úžasný náš kaderník. Ak nemáte prečo si kúpiť klobúk, tak sa mu choďte dať učesať a v tom momente ten klobúk je naozaj úžasný. Takže prajeme vám príjemný deň, o chvíľu sa vám ozveme. Máme tu nášho pána režiséra, ktorý nás tu každé ráno kontroluje, samozrejme. Pán režisér, ako to vidíte? Ale treba pripomenúť, že kontroluje preto, lebo je tu prvý a zásadne chce, aby to všetko klapalo. Áno, áno. Šašo, sushi, osušku, na susoši. Šašo, sushi, osušku, na susoši. Dobre. Teraz sleduj. Pán režisér, ako to vidíte po prvých 2 dňoch s našimi účinkujúcimi? Ste spokojní zatiaľ? Ja som slečna. No dobre, ako to vidíte, slečna, režisérka, s našimi účinkujúcimi po prvých 2 dňoch? Ma uraža. Nerob mi toto! Znova sa vám ozýva televízia Bajmocvár. Zmena moderátora, lebo ten druhý bol trošku, jak to povedať, tak slušne do televízie. Nemal predpísaný odev. Pozrime. Hej, predpísaný odev. A teraz spravíme interview. Ako sa máte dnes? Nestlačaj mi mikrofón. Ako sa dnes máte? Dnes sa máme skvelé. A nebaví nás rádne vstávanie, väčšinu. Ale prečo vás to nebaví? A to je taký problém pre vás? Ja neviem. Toto sa mi interview moc nepáči. Prejdeme ďalej. Ako sa dnes máte? Mám sa parádne, lebo som mal skvelú kávu. To zatiaľ všetko. Odozdávam hlas do štúdia.
Justina Biebera našli v hotelovej izbe ráno živého.